Vítajte, dnes sa chceme bližšie pozrieť na jednu aplikáciu, volá sa Doklado a hlavne na to, ako využíva umelú inteligenciu. Presne tak. Cieľom je zistiť, ako tá AI naozaj funguje pri spracovaní tých bežných vecí, bločkov, faktúr, možno aj zmluv. A čo to reálne znamená pre účtovníkov? Áno, lebo sa hovorí o potenciálnej úspore času, niektoré zdroje uvádzajú až 60%. Pozerali sme si k tomu oficiálne materiály, nejaké webináre, aj skúsenosti používateľov. A práve tá umelá inteligencia, tá AI, je to jadro veci. To je to, čo Doklado robí inak. Nie je to len, povedzme, nejaké skenovanie. Ale inteligentné spracovanie. Presne. Pozrieme sa na to, ako AI rozpoznáva údaje, ako ich vie spojiť s platbami a ako dokonca umožňuje automatizovať účtovné zápisy. Fajn. Tak poďme na to. Prvá vec, ako sa tie doklady do doklada vôbec dostanú, lebo to je základ však. Jasné. Vyzerá to, že možností je viac. Mobilná apka, tam sa dá fotiť alebo skenovať QR kód. To znie dosť pohodlne. Áno, to je asi najrýchlejšie pre bločky. Potom je tam špeciálna e-mailová adresa pre každú firmu. Čiže môžem tam jednoducho preposlať faktúru, čo mi prišla e-mailom? Presne tak. A samozrejme klasika drag and drop. Proste pretiahneš súbor do webového rozhrania. Takže flexibilné. A čo sa deje potom, keď tam tú fotku bločku alebo PDF faktúru nahrám? No a tu prichádza na rad tá spomínaná AI. Hneď po nahratí systém začne analyzovať ten dokument. Akože? Číta ho? V podstate áno. Používa technológie na rozpoznávanie textu, niečo ako OCR, ale je to múdrejšie. Tá AI je trénovaná na rôzne typy dokumentov. Takže vie, kde má hľadať napríklad dodávateľa alebo sumu? Presne. Hľada kľúčové údaje, dodávateľ, odberateľ, dátumy, celková suma, DPH. Niekedy dokonca aj jednotlivé položky na faktúre. Cieľom je vyťažiť čo najviac dát automaticky. A nakoľko sa na to dá spoľahnúť? Čo ak je ten bloček, ja neviem, pokrčený, alebo faktúra má nejaký divný formát? No jasné, 100% to nebude nikdy, hlavne pri zlých podkladoch. Ale tá AI sa učí. Učí. Ako? Čím viac faktúr od jedného dodávateľa systém spracuje, tým lepšie na budúce rozpozná jeho špecifický formát. A vždy je tam možnosť manuálnej kontroly a doplnenia údajov. Ale ide o to, aby toho ručného prepisovania bolo čo najmenej. Tomu rozumiem. A dobrý príklad toho učenia je asi tá funkcia partnery, však? Áno, presne. Keď nahrám faktúru od niekoho, koho už systém pozná, tak mi to automaticky doplní jeho údaje. Presne tak. IČO, DIČ, adresu. Šetrí to klikanie pri opakovaných transakciách. Super. A tá inteligencia ide ešte ďalej, ako si naznačil. Nielen rozpoznanie, ale aj účtovanie. Áno. Takzvané automatické účtovanie. To je ďalší krok, tu si firma alebo účtovník môže nastaviť vlastné pravidlá. Pravidlá, akože ak faktúra od firmy X, tak účtuj na náklad Y? V podstate áno. Na základe dodávateľa alebo odberateľa vie systém automaticky priradiť prednastavené účtovné informácie. Napríklad typ platby, predkontáciu, tie účtovné kódy alebo stredisko. A ako viem, že to systém doplnil automaticky? Pri tých poliach sa zobrazí taká malá ikona hviezdičky, signalizuje, že tá hodnota bola doplnená automaticky podľa nastaveného pravidla. Takže tu sa už naozaj ukazuje tá sila. Nastavím si pravidlá pre veci, čo sa opakujú, nájom, energie, telefóny a systém to sám správne zaúčtuje, respektíve predpripraví na zaúčtovanie. Presne. A to vedie k tým benefitom, o ktorých hovoria aj používatelia. Spomínala si prípadovú štúdiu Účtovný dom. Oni tvrdia, že vďaka AI prakticky odstránili chybovosť pri zadávaní dát. Menej ručnej práce, menej chýb, logické. A celé to potom smeruje k prepojeniu s bankou. Áno, automatické párovanie dokladov s pohybmi na účte. To znie ako sen účtovníka. No, Dokladot to umožňuje. Vie sa prepojiť s viacerými bankami. Pri niektorých účtovných softvéroch, ako napríklad Abra, ktorú spomínali, je možná dokonca plne automatická synchronizácia pohybov priamo do účtovníctva. A ak to automaticky nespáruje? Stále je tam možnosť manuálneho párovania v sekcii banka, ale cieľom je, aby väčšina prebehla automaticky. Čiže mám faktúru, mám platbu v banke a systém ich spojí. Vidím hneď, čo je uhradené. Presne. Uzatvára to ten kruh spracovania dokladu. A táto kombinácia,
Rýchle vyťaženie dát cez AI, potom automatické predúčtovanie podľa pravidiel a nakoniec automatické spárovanie s bankou, to je zrejme ten hlavný zdroj úspory času. Ako hovoril ten Duofin, až 60%. Áno, oni uvádzali takéto číslo. A tie prínosy sú aj inde. Duofin hlási aj o 80% menej papierov. To je obrovská zmena. A účtovný dom zase tvrdí, že 90% dokladov majú spracovaných už do 5. dňa v mesiaci. To je rýchlosť. Určite. A nezabúdajme na ten digitálny archív. Všetko online, dostupné kedykoľvek. Koniec hľadaniu v šanónoch. Menej stresu teda. A hlavne uvoľuje to ruky účtovníkom. Keď odpadne tá rutina, ten mechanický prepis, môžu robiť niečo iné. Duofin uvádzal, že až 40% času ich účtovníkov ide teraz na poradenstvá a analýzy. Čo je presne tá pridaná hodnota, ktorú klienti očakávajú. Takže ak to zhrniem, doklady využíva AI na viacerých úrovniach. Najprv inteligentne načíta dáta z dokladov. Áno, z rôznych formátov. Potom ich pomôže kategorizovať a predpripraví účtovania podľa nastavených pravidiel. S tou hviezdičkou. A nakoniec to vie spárovať s platbami v banke. Výsledok? Rýchlejší, presnejší a prehľadnejší proces. Presne tak. No a keď toto všetko vidíme, ako AI preberá tie rutinné úlohy, tak sa logicky pýtam, čo bude ďalej? Ako sa zmení práca účtovníka? Aké zručnosti budú potrebovať, keď tieto nástroje budú ešte, povedzme, múdrejšie? To je skvelá otázka na záver naozaj, lebo tá AI pôjde pravdepodobne ešte ďalej. Možno nejaké prediktívne analýzy cash flow, odporúčania na optimalizáciu nákladov, priamo z tých dát. Takže rola účtovníka sa musí posunúť. Nevyhnutne. Menej operatívy, viac stratégie. Kľúčové budú asi analytické schopnosti. Schopnosť interpretovať tie dáta, ktoré AI dodá. A samozrejme komunikácia, vysvetliť to klientom, manažmentu. Technológia ako pomocník, nie náhrada. Presne. Ten ľudský úsudok, strategický pohľad, to bude podľa mňa ešte cenejšie. Ako sa na túto zmenu pripraviť? To je asi myšlienka, nad ktorou by sa mal zamyslieť každý v tomto odbore.